Oplatí sa ešte veriť Robertovi Kiyosakimu? Autor svetoznámej knihy Bohatý otec, chudobný otec varuje pred doomsdayom na finančných trhoch už vyše dekádu. Kiyosaki varoval pred pádom trhov v rokoch 2011, 2015, 2017 aj 2020 a rovnako tak robí aj dnes. Podľa Kiyosakiho mal už čoskoro prísť krach, ktorý zničí dolára a vystrelí cenu zlata, striebra a bitcoinu do výšin. Realita je však zatiaľ taká, že index S&P 500 stále vytvára nové a nové maxima. A napríklad za posledný rok je v pluse 34%. Tí, ktorí sa tak riadia Kiyosakiho radami, už niekoľko rokov prišli o veľké príležitosti. Táto štatistika nie je úplne kritikou len Kiyosakiho. V podstate je takmer na 100% isté, že raz pravdu mať bude a k veľkému pádu príde. Kedy sa tak stane, je však extrémne ťažko predvídateľné a prakticky nemožné načasovať tento okamih. No a tí, ktorí kvôli týmto predikciám ignorovali trhy napríklad od roku 2011, môžu teraz banovať. Aj preto je zrejme najlepšou možnosťou dlhodobé pasívne investovanie, pri ktorom jednoducho priemerujete nákupnú cenu.